jednou z učiteľiek, ktoré organizujú pravidelne už niekoľko rokov letnú športovú olympiádu detí materských škôl. Slúži na podporu vlastne rozvoja pohybových schopností. Učíme deti k takému športovému, zdravému súťaženiu. Disciplíny bývajú hod, skok a beh. Je rozšírená tá obezita alebo nadváha u detí. Nemajú také pohybové zručnosti ako volakedy. Viac menej to robí asi aj tá doba. Takže týmto vlastne vedieme tie deti k radosti z pohybu, pohybovým schopnostiam a celkovému takému zdravému športovému súťaženiu. Snažíme sa viesť tie deti aj do ďalších rokov, kde by prejavili ten záujem o ten šport a možno, že sa nám o pár rokov objavia nejaké deti, ktoré budú nás reprezentovať na olympiáde. Tento rok to by mal byť už 25. ročník letnej športovej olympiády. Robíme to s ďalšími pani učiteľkami jednotlivých materských škôl. V Nitre sme taká skupinka ako organizačný výbor. Deti sa každoročne veľmi tešia, lebo okrem toho, že tam súťažia, zvyčajne sponzorsky vieme aj nejaký program im zabezpečiť. Podporuje nás Duhalka, chodí nám vystupovať. Mali sme tento rok aj hokejistov, našich majstrov, ktorí im prišli odovzdať medaile. Získané prostriedky od darcov použijeme na nákup nejakých vecných cien pre deti. Členovia klubu darcov by nás mali podporiť, lebo je to na dobrý účel, je to pre deti, sú naša budúcnosť a robíme to pre ich dobro, pre ich zdravie. Ak sa vám náš projekt Letná športová olympiáda detí materských škôl páči, budeme veľmi radi, keď ho podporíte.